Takže to je tento program, cez ktorý budeš natáčať videá. Takže vždycky si stlačíš, keď budeš chcieť natáčať, si stlačíš rekord a z ľavého horného rohu, do ktorého klikneš, alebo pravého, to je jedno. Ja dám treba rozprave, sorry. Proste tu klikneš a dole. Teraz ti tam začne písať pauza stop. Pauza stop bude nové, nastavenia koniec, bude to staré. Pauza slúži na to, že keď sa ideš nájsť a máš rozrobené video, alebo takto ti chce dať čo povedať, chceš prečítať správu a tak ďalej. Stop je, keď ukončíš video. Hej. Takže ty napríklad, čo ja viem, nahrávaš karaoke stránku alebo nejaké hry, tvoju stránku a tak ďalej. Chceš do nej dať hudbu alebo niečo iné, dáš nastavenia, chceš vypnúť, keď si donatáčala a chceš to vypnúť a stop. A ono ti tu naskočí také dačo veľké a spýta sa ťa, že kde chceš uložiť. Ty daj na pracovnú plochu, začne ti to načítavať, bude to asi také dlhé, ale krátke a asi dajak takto to bude vyzerať, keď to budeš mať. Potom keď to otvoríš, tak to bude vyzerať inak než tu. Alebo možno aj takisto. Hej. Inak asi, keď to budeš mať v inom programe. Ale tým sa nejdeme zaoberať. Tak, otvoríme si, čo ja viem, Operu. Je rýchla. Zaregistruješ sa tu niekde, asi tu alebo tu ti bude písať vytvoriť účet alebo niečo také. Zaregistruješ a potom sa prihlásiš, dáš odovzdať, keď budeš chcieť dať video, dáš vyberte súbor v počítači, to bude to tvoje nahraté video, dáš napríklad toto moje, alebo to moje, to dielo, dáš uložiť a začne ti ho takto načítavať. Počkaj na 1%, len ti tam chcem niečo ukázať. Je 1% a naskočilo ti niečo také. To potom, keď donačítava, tak si to môžeš otvoriť a tam si to pozrieš, alebo keď sa ti to nechce takto robiť, tak si dáš, počkaj, ja idem na iné, lebo sa mi to vypne, dáš to svoje meno, napríklad tam budeš mať Datka, tak si dáš môj kanál, dáš a tu máš všetky videá, to sú všetky moje, všade je Múrum, neviem prečo také meno, ale dobre. Tak, asi tak, odovzdať tie videá, to som ti ukázal. A to je asi všetko. Tak, ja to vypnem teda.